3. ročníku strednej školy, keď som bola, tak som rozmýšľala nad tým, ako Vimiška, že by som možno, že išla na žurnalistiku. 15 rokov je jej hit, za pravdu sa treba byť. Dokonca som si raz aj pripravila ťahák, mala som ho v taške, ale nevybrala som ho, lebo som nevedela, ako sa mám tváriť, hej. Antika alebo stredovek? Antika. Káva alebo čaj? Aj káva, aj čaj. V konečnom dôsledku ste vy zodpovedná, hej? Aj keby urobil kolega chybu, ale zodpovedná som ja za to. Nemyslím si, že Ineko, hej, to je to, čo našu školu reprezentovalo, ale myslím si, alebo pre mňa v tom čase bolo dôležité aj to, ako sú naši absolventi zamestnaní. Čo si myslíte, že by povedala na dnešný systém vyučovania mladá Vierka? Mňa učia, vy ma učíte nové slova, lebo teraz ma prváčky tiež naučili úplne nové slova. Ubližovať iným, robiť zlo je vecou nešťastných, frustrovaných, priemerných a závislivých ľudí. Takže prajem vám, milí žiaci, aby ste boli šťastní. Príbehy, ktoré sa na hodine nepovedia. Vítajte pri prvej epizóde podcastu Mojza Talks. Je nám obrovskou cťou, že tu dnes s nami sedí osobnosť, ktorá budovala našu školu viac ako štvrťstoročie. Vítame bývalú pani riaditeľku, pani profesorku a súčasnú predsedničku školskej rady, pani doktorku Vieru Rusinkovú. Ďakujem pekne. Sme naozaj radi, že ste prijali naše pozvanie. Dnes by sme sa s vami chceli porozprávať nielen o vašich úspechoch, ale aj o spomienkach a zážitkoch, ktoré sa vám so školou spájajú. Tak, prvou otázkou. Čo vás pôvodne priviedlo na pedagogickú kariéru? Bol to sen od detstva, alebo ste k tomu dospeli postupne? Tak ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Teraz sa musím tak trošku vrátiť v čase a porozmýšľať. Myslím, že to bolo u mňa také prirodzené, lebo pochádzam z učiteľskej rodiny, moja mama bola učiteľka, otec učiteľ, tak nejak, asi som to mala tak nejak predurčené. Keď boli moji rodičia mladí, a vtedy viete, až toľko škôlok nebolo, alebo nemali ma kde odložiť, tak mama ma niekedy brávala do školy a sedela som tak ako škôlkarka úplne vzadu a sledovala som celý ten proces. Tak možno, že tam sa to niekde zrodilo. Vtedy ste si povedali, že zo mňa bude tiež pani učiteľka. Tak asi to bolo také prirodzené. OK. A čo si myslíte? Aké ste mali pocity, keď ste vlastne tak tam sedeli alebo stáli a počúvali mamu? No tak to boli také zaujímavé pocity, lebo sledovala som nielen mamu, ale sledovala som aj žiakov, čo robili a mala som taký pocit, že chcem byť už veľká a chcem robiť to isté, čo robia tí žiaci. Ale keď môžem povedať, ten sen taký, že byť učiteľkou nebol stále, lebo mala som aj také obdobie, keď som rozmýšľala nad úplne inými, alebo mala som úplne iné predstavy a úplne iným zamestnaním. Napríklad v 3. ročníku strednej školy, keď som bola, tak som rozmýšľala nad tým, ako Vimiška, že by som možno, že išla na žurnalistiku. Takže mala som jeden taký rok, že to bude žurnalistika, ale potom v tom poslednom ročníku predsa len zvíťazilo to učiteľstvo a mala som taký problém, či sa vydať prírodnými vedami alebo humanitnými. Lebo pôvodne som myslela, že pôjdem na biológiu, chémiu, potom niečo s biológiou, takže telesná biológia alebo slovenčina biológia, ale v tom čase, keď ja som bola mladá, tak neexistovali také kombinácie, že vy si môžete sama určiť, čo chcete, akú kombináciu, ale boli predpísané. A keďže taká tá moja vysnená kombinácia nebola, tak nakoniec som sa rozhodla na tú kombináciu, ktorú mám, slovenčina, dejepis. A neľutujem. Ste spokojná? Som spokojná. Poďme na chvíľu do vašich študentských čias. Aká ste boli študentka vy? Skôr budúca pani riaditeľka, vzorná a milá, alebo ste mali aj rebelské obdobie? To myslím, že zaujíma veľkú časť študentov. No, tak vzorná, že čo je to vzorná, tak nejaká taká úplne vzorná možno som nebola, lebo čisté jednotky som nemala.
Stále sa nejaká dvojka sa tam našla, hlavne z fyziky. Takže fyzika. A raz som mala aj zo zemepisu dvojku. A rebel, no, zase nebola som taká nejaká šedá myška, čo vzadu sedí, nič nepovie. Ale keď bolo treba niečo povedať, tak som povedala. Asi spomínam na jednu častušku. Viete, tak sa na konci 9. ročníka, tak ako vy maturanti si robíte básničky na seba, tak aj v 9. ročníku sme mali také básničky. A si pamätám na posledné dvojveršie, ktoré hovorilo, že 15 rokov je jej hit, za pravdu sa treba byť. Tak asi som nebola nejaký taký... Asi ste bola taká revolúciona. Ale nie úplne, lebo viete, v tej dobe to sa nedalo zase byť nejaký veľmi revolučný. Takže sme vyjadrili svoj názor, keď sa nám niečo nepáčilo v rámci možností. Ale nebolo to veľké rebelánstvo, to zase nie. A teda k tej fyzike. Áno. Čo bol taký ten problém? Neviem, taká sa mi zdala vtedy ťažká tá fyzika, všetky tie síly a toto tam pospájať. Nejak mi to nešlo, aj keď nechápem prečo, lebo fyzika je všade okolo nás, vlastne v živote. Je to krásna veda. No ale až teraz som k tomu dospela, že je to krásna veda. Ale pán profesor fyziky, toto nepočujete. Takže asi takto fyzika mi robila problémy. Ale keď bola dvojka, tak nie je to zle, nie? Jasné, že nie. To by sme považovali my, terajší študenti, už za vzorného žiaka, keď len sem tam nejaká dvoječka. Vyznamenaná som bola, to je pravda. No. Gratulujem, tak neskorene, pár rokov. S tým súvisí teda aj otázka, ktorú si kladie určite každý žiak. Ktorý predmet ste na škole úprimne milovali a ktorý neznášali a prečo? Aha. Ten, ktorý ste neznášali, už asi vieme. Už viete, áno, čo som neznášala. A milovala, no chodila som na gymnázium, čiže sme tam mali väčšinou spoločensko-vedné predmety a snažila som si nájsť vzťah ku každému, lebo tak, ako som vám povedala, že som nevedela, ktorým smerom pôjdem, či teda prírodovedným alebo tým humanitným. Tak, a myslím si, že to záviselo aj dosť od učiteľa, že mali sme výbornú chemičku, biologičku, asi preto som tam chcela, ale výbornú slovenčinárku, tak dejepisárku. Dosť ma to ovplyvnilo, už teraz keď tak spätne si na to spomínam, že asi vplyv toho učiteľa bol tam dosť výrazný. Takže nemôžem povedať, že som nenávidela nejaké predmety. Človek sa musel popasovať s tým, čo musel vtedy v tom čase urobiť, keď chcel zmaturovať. To určite tak. Prístup učiteľa je veľmi dôležitý aj dnes a myslím, že vy ste zažratá do predmetov, ktoré učíte, takže má to aj vplyv na to, ako sa žiaci pripravujú. Som si tým teda istá. Keď sme už pri tých spomienkach, pošepnite nám, aký bol váš najlepší alebo najkreatívnejší ťahák, ktorý ste teda mali, ak si na nejaký spomeniete. No tak, ťahák. Dobre viete, Miška, že na mne všetko vidieť, hej? Všetky také, keď som nazlostená, alebo keď sa teším, alebo keď som dojatá, na mne je proste všetko vidieť. Preto ja som ťaháky nemohla mať, lebo ja som myslela, že celý svet sa na mňa pozerá. Dokonca som si raz aj pripravila ťahák, mala som ho v taške, ale nevybrala som ho, lebo som nevedela, ako sa mám tváriť, hej? Nevedela som používať ťaháky. To radšej nech napíšem zle, ale ťahák nevedela som používať. Tak sklamem vás. Nedám vám žiadny nápad, aké ťaháky si vyrobiť. A myslím, že už dneska sú veľmi študenti kreatívni. To je pravda. V dnešnej dobe už netreba ďalšie rady. Tak, dlhé roky ste pôsobili ako riaditeľka našej školy, čo myslím si, že všetci vieme, hlavne všetci posluchači. Aký je teda najväčší rozdiel medzi prácou riaditeľky a učiteľky, ktorý si bežný žiak alebo človek nevie vôbec ani predstaviť? No tak ten rozdiel je obrovský, lebo práca učiteľa je úplne o niečom inom ako práca riaditeľa. Viete, keď učíte, tak učíte to, čo ste vyštudovali, svoje predmety, ku ktorým máte vzťah. Ale práca riaditeľa tá je veľmi zložitá. Musíte sa vyznať v legislatíve, poznať zákony, smernice, musíte sa vyznať v ekonomike a toto všetko dokopy.
No a druhá taká veľká vec, alebo ťažká vec si myslím pre človeka je zodpovednosť. Lebo riaditeľ je zodpovedný za všetko. Hej. Za každú drobnosť, ktorá sa stane na tej škole, za to všetko je zodpovedný riaditeľ. A myslím si, že toto je asi v tej práci to najťažšie. Hej. Lebo máte kolegov, ktorí vám treba pomôžu v tých legislatívnych, ekonomických otázkach, ale v konečnom dôsledku ste vy zodpovedná. Hej. Aj keby urobil kolega chybu, ale zodpovedná som ja za to. Takže v tom je asi taká ťažká práca. Naozaj nezávidím nikomu dnes. Že si spokojná, že už to máte z krku v podstate. Presne tak. Tak, počas vášho pôsobenia sa škola umiestnila v hodnotení INECO na prvom mieste v kraji, čo je veľmi veľký úspech. Na ktoré rozhodnutie alebo projekt z tohto obdobia ste najviac hrdá aj to dnes? A povedzte nám o tom teda viac. No tak to musím zaloviť v pamäti, lebo tých akcií bolo veľmi veľa. Naozaj mali sme veľmi veľa projektov, takých medzinárodných, Sokrates, Erasmus, to fungovalo, veľký jeden projekt, ktorý sme si aj polepšili finančne. Olympiády, súťaže, tých akcií naozaj bolo veľmi veľa. Ak by som nejakú jednu spomenula, tak možno, že by to nebolo odo mňa fér, že som nespomenula aj tú druhú. Takže som naozaj hrdá na všetko, čo sa v tom čase udialo a bolo toho veľmi, veľmi, veľmi veľa. No a keď už hovoríme o INECu, tak je pravda, že sme sa zúčastnili na prvom mieste, keď INECo začínalo, alebo keď sa začali robiť prvýkrát tie rebríčky, to bol, myslím, rok 2012, tak sme sa umiestnili na prvom mieste v Košickom samosprávnom kraji medzi strednými školami, ale my sme boli na prvom mieste aj v rámci Slovenska medzi všetkými strednými zdravotníckymi školami. Takže toto bolo tiež veľmi dôležité. A myslím si, že veľkým úspechom bolo aj to v tom čase, že v rámci Slovenska, teraz si zoberte všetky stredné odborné školy, sme boli v prvej desiatke. Ak sa nemýlim, tak sme vtedy boli na 6. mieste a zo zdravotníckych škôl, stredná zdravotnícka škola Trenčín bola, myslím, na 8. mieste. Čiže už len, že ste v prvej desiatke v rámci Slovenska, to je veľký úspech. No a takto pokračovalo aj v roku 2013, 14, 15 sme boli na prvom mieste, ale potom nás dobehla stredná priemyselná škola elektrotechnická, čiže v tých ďalších rokoch sme sa tak striedali. Raz elektrotechnická, raz my, hej? Ale boli sme stále na tých popredných miestach, takže na toto som hrdá. Ale ak môžem ešte v tej súvislosti niečo povedať, nemyslím si, že INECO, hej, to je to, čo našu školu reprezentovalo, ale myslím si, alebo pre mňa v tom čase bolo dôležité aj to, ako sú naši absolventi zamestnaní. Viete, zamestnanosť absolventov, keď vyjdú zo školy a majú prácu, to je veľmi dôležité. A naozaj naši absolventi boli zamestnateľní, aj bol veľký dopyt po našich zamestnancoch. Koľkokrát som mala aj také telefonáty, že už dievčatá boli v 3., 4. ročníku a už chceli tí zamestnávateľia takú pracovnú silu, keď vyjde zo školy. No a veľmi veľa našich absolventov sa uplatnilo nielen v rámci kraja, alebo zoberme Prešovský, Košický kraj, alebo tento región, ale aj v rámci Slovenska. A mnohí napríklad aj v zahraničí. Takže toto je veľmi dôležité. A môžem ešte povedať, lebo to sú také malé kroky, od ktorých sa to odvíja, že všetko závisí od výchovno-vzdelávacieho procesu. A zase ja som považovala tento vzdelávací proces za najdôležitejší. Ale aby ste ma rozumeli, nie v tom zmysle, že či žiaci budú na nejakom prvom mieste alebo v súťaži, ale to, či ten učiteľ tých žiakov niekde posunie. Lebo každý z našich žiakov je nejaká osobnosť. Každý má nejaké predpoklady, každý má nejaký talent, každý vie niečo urobiť. A našou úlohou, tak si myslím, že vôbec úlohou učiteľa je to objaviť u toho žiaka ten talent a tú osobnosť alebo tie schopnosti, ktoré má žiak a posúvať ho ďalej. Ale viete, takými maličkými krokmi, keď ho posúvate ďalej, ono sa to potom vráti. Čiže vytvárať mu tie podmienky, vytvárať mu tú cestu. A myslím si, že mala som také šťastie aj na dobrých kolegov, lebo toto nie je moja zásluha, ale zásluha vlastne všetkých mojich kolegov, ktorí túto schopnosť mali. Že vedeli vycítiť u daného žiaka, že
ktorým smerom by sa mohol uberať a ako ho donútiť, aby dal ešte väčšie výkony. No a dôležití boli aj takí najbližší spolupracovníci moji v tom čase, ktorí naozaj boli veľmi obetaví, ktorí nepozerali na to, aký je čas, aká pracovná doba, ale ako funguje škola. A boli veľmi zodpovední, mohla som sa na nich spoľahnúť, čo je veľmi dôležité, a hlavne veľmi tvorili. No a viete, škola to je živý organizmus. Je nás tu dosť veľa, veľmi živý organizmus. No a keďže je to taký živý organizmus a zdá sa nám, že musíme stále niečo zabezpečovať a každý rok síce robíme to isté, ale nie je to to isté. A vtedy sa prejaví tá tvorivosť tých učiteľov alebo tých spolupracovníkov. A toto sa potom všetko, viete, prenáša aj na žiakov. Takže bola to taká príjemná, myslím, pracovná atmosféra, ktorú museli cítiť aj žiaci a vtedy sa posúvate ďalej. Hej, vtedy objavujete tie talenty, tie schopnosti. A toto si myslím, že bolo aspoň v tom čase pre mňa najdôležitejšie. Ono sa to, a vrátim sa späť, asi sa to potom aj nejak ukázalo aj na tom ineku. Tak, to keď sa posunieme ešte na chvíľku do minulosti. Mm-hmm. Čo si myslíte, že by povedala na dnešný systém vyučovania mladá Vierka? Povedzme 17-18 rokov. Aha. Na dnešný systém vyučovania? Na dnešný systém vyučovania. Tak toto by asi bola veľmi kritická. Keby to, ale ja som takej zásady, že nemôžeme hodnotiť veci z pohľadu minulého. Ale danú vec musíme hodnotiť len v tej dobe, v ktorej sa nachádzame. Takže je iná doba, posunuli sme sa niekde ďalej, máme tu umelú inteligenciu a tak ďalej, musíme sa prispôsobiť. Čiže ty tam spinkaj si 17-ročná Vierka, nič nehovor k tomu, lebo jednoducho sa to nedá. Keď už ste načrtli tú tému o umelej inteligencii, aký máte pohľad vlastne používania umelej inteligencie na školách a hlavne u študentoch na domáce úlohy, projekty či seminárne práce? Myslíte si, že je to dobrá pomoc alebo je to skôr zlenivenie? No, tak ja ako aj fandím trošku umelej inteligencie, No, je to áno, dobrá pomoc, lebo keď si seba predstavím v takom čase, viete, máte množstvo informácií, vy získate cez tú umelú inteligenciu a moje mladé časy boli také, že sme veľa času strávili v knižniciach. Ja sa pamätám, toto boli pol dňa, deň, týždeň, hej, keď ste chceli, ja neviem, nejaké 3-4 informácie, tak som tam presedela v knižnici. Moja mladosť zase len presedela som v knižnici, písala nejaké semináre, hej, a teraz vy to máte také jednoduché, tu ťuknete, tam ťuknete a už máte všetky. Áno, presne tak. A máte to. No, ale je tam aj to mínus, lebo všetko má svoje plusy a všetko má svoje mínusy. A to mínus je to, že potom vás nenúti tvoriť niečo. Že nevytvorím, nerozmýšľam a spolieham sa na to, čo mi tá umelá inteligencia. A my jazykári to vidíme, lebo píšete slohové práce. Rečnícky prejav. Sú to texty, ktoré stiahnete, hej. A teraz si predstavte, že nič by ste nemali. Nič. Žiaden mobil pri sebe, nič. A teraz museli by ste niečo vytvoriť na danej hodine. No to dnes bude maturitná písomka. Niektorým ľuďom to ide. No však ja verím, že to ide. Verím, ale keď hovoríte o tej umelej inteligencii, že aká je tá ľahká cesta. Hej? Lebo potom jasné, každý zapne a niečo napíše určite. Hej? Je rýchlejšie to skopírovať a vytlačiť, než na tým naozaj sedieť. Ale viete, vyberáme si ako študentská duša jaká, vyberá si tú ľahšiu cestu. Nie? Keď už to učenie je ťažké. Tak. Páči sa ti naša show? Klikni na odber a zvonček, aby ti nič neušlo. Nájdeš nás aj na Instagrame a TikToku. Vyučujete teraz slovenčinu a dejepis. Čo podľa vás je najťažšie na výučbe slovenčiny pre generáciu, ktorá vyrastá na TikToku a anglických skratkách? No, tak povedzme si pravdu, že robí nám problém gramatika. To áno. No, lebo niekedy študenti, ako prichádzali zo základnej školy na strednú školu,
už pravopisne pripravení. My sme na strednej škole sa venovali väčšinou literatúre a tej gramatiky len sme si opakovali. A teraz mám taký pocit, že máme tej gramatiky veľmi veľa a že učíme také učivo, ktoré bolo predtým v základných školách, v 5., 6., 7. ročníku. A ešte máme aj problém s tvrdými, s mäkkými a tak ďalej. Hej. No a preberáme naozaj veľmi veľa slov, to máte pravdu, ako z anglického jazyka. A dostávam sa do takej situácie na hodinách, že niekedy musím vysvetliť také podľa mňa normálne slovenské slovo. Hej. Ale zase naopak, mňa učia, vy ma učíte nové slova, lebo teraz ma prváčky tiež naučili úplne nové slova. Tak môžem vás, Miška, aj vyskúšať, že Áno. tlak, čo je to tlak, si pamätám, tlak mi povedali, tlak. Fúha. No, No, no. neviem. No vidíte, alebo flexy, nejaké flexy mi Aha, áno, to povedali, je, toto. flex je Hej, nejak hej. akoby sa chváliť, alebo Áno. nejak byť hrdá na to, čo máte a nejak to akoby ukázať, sa s No, tým vidíte, pochváliť toto vlastne pre to, mňa áno. nové slovo bolo. No a ten tlak, že je to veľmi dobre, som sa naučila, že keď poviem Wow. tlak, takže je to veľmi dobre. Ja som vlastne Viete, tiež koľko iná slov? generácia. Hej, minulom roku ma prváčky, terajšie druháčky naučili nové slova, aj teraz ma už naučiť, takže ja už mám slovnú zásobu nejak rozšírenú. Dostatočne hej. širokú, áno. Napríklad aj, už viete aj, čo je merch. No, teraz som sa od vás dozvedela, že je merch, no vidíte. Takže učím sa aj ja, aby ste si nemysleli, že len my učíme. My už učíme také bežné slovenské slova a žiaci nás učia nové slova, no. No, to je Hlavne určite prevzaté úžasné. z angličtiny. to vyzerá, hej. Tak, spojíme sa vlastne aj s touto konverzáciou. Ako vnímate zmenu v čase a ako sa podľa vás zmenili študenti? Hlavne za posledných 10-20 rokov a terajší študenti. Akú zmenu by ste medzi nich zaradili? Alebo čo si všimnete, aké rozdiely sú medzi nimi? No tak už som pred chvíľou spomenula, že tá študentská duša sa veľmi nemení, hej, že teda študent sa naozaj nezmení, lebo si stále hľadá tie také svoje cestičky. Pozrieme. Tak toto je ako také normálne, hej, to tak berieme. Ale čo sa zmenilo, tak určite sa zmenil prístup ku vzdelaniu. A zase sa vrátime k tomu, že je to pod vplyvom všetkých zmien, ktorými prechádzame. Menil sa aj politický systém alebo spoločenský systém, spoločnosť sa nám menila, tým pádom sa menili vzdelávanie, hej, neustále reformy, takže prístup, máte to veľa ľahšie, to, čo sme pred chvíľočkou hovorili, že vy k tým informáciám sa dostanete veľmi rýchlo a ľahko na rozdiel od teda mojej generácie. Takže určite sa prístup zmenil k vzdelávaniu, prístup k učiteľovi, lebo my už nie sme tými nositeľmi tých informácií, lebo vy si tie informácie nájdete cez techniku, tak možno, že tá autorita učiteľa trošičku aj tým padla, ale na druhej strane viete potom povedať svoj názor, že nemáte taký strach z tých autorít, ako my sme mali, No. a viete povedať svoj názor, hej, a nebojíte sa povedať svoj názor. No a tak najviac, čo ja vidím, to je to, čo sme tiež hovorili, že komunikácia, že nejaká veľmi taká krátka, rýchla je tá komunikácia, že nechcete veľmi dlhé opisy alebo hľadať iné slova, hej, že to všetko ide skratkovite, hej, skratky sa používajú, tie cudzie slova, takže komunikácia určite sa zmenila. To určite som súhlasím. Stačí, keď počuť konverzáciu napríklad medzi vami učiteľmi alebo medzi staršou generáciou, napríklad medzi rodičmi a versus medzi nami. Je tam určite dosť veľký rozdiel vo vyjadrovaní aj celkovo, vo všetkom. Je to tak. Keď sa bavíme teda o tých generáciách študentov, určite sa zažili nespočetné množstvo situácií na hodinách, ktoré vás buď pobavili, šokovali alebo nejak milo prekvapili. Ktorý vám dodnes nejak utkvel v pamäti, nejak špeciálny incident alebo nejaká scénka? Aj. Tak to by som veľmi musela loviť v pamäti a teraz mi naozaj nič neprichádza na Ale bolo toho určite veľa, také aj príjemné chvíle od študentov, že sa zasmejete, keď majú nejakú vtipnú poznámku, alebo dotvoria, alebo vymyslia. Aspoň na mojom predmete si vytvárajú nový dej. Že potom ja len pozerám, že čo sa deje. Že my sme hovorili o niečom inom a zrazu aký tvorivý študent je, že vytvorí nový príbeh. To nebola vôbec ja.
ale s tým sa najčastejšie stretávam, že kde dačo započul, pomiešajú sa diela, hej, a vytvorí sa nový príbeh. Takže máme tu takých spisovateľov medzi nami, čo sa deje, alebo také tie ako nejaké slova vtipné, že nezapočujú slovenské slovo a preložia si to nejak ináč. Tak to sú také bežné veci, ako, ktoré sú taký náš študentský život, hej, učiteľský život nejak oživujú, alebo to nás tu drží, nie? Že to máme radi, keď Samozrejme. môžeme s humorom sa pozrieť na niektoré veci. Tak určite. Ale nejak, že by som vám konkrétne niečo povedala, na čom by ste sa zasmiali, to asi teraz mi nezíde na um. Škoda. Možno niekedy na chodbe nám poviete. No, keď si spomeniem, tak vám poviem. Myslím si, že všetci budú súhlasiť, že škola hrou, alebo taká tá fráza škola hrou, a také kreatívnejšie, benevolentnejšie a určite nie také stereotypné sedenie za lavicou, že je to skôr pútavé pre mladé duše. A mnoho učiteľov sa teda aj teraz vlastne mení a robia nové zmeny. Hlavne v tom, že používajú novú techniku, spôsoby učenia, online testovania alebo nejaké Kahoot kvízy. A čo si o tom myslíte vy? Myslíte si, že tradičné písanie poznámok a skúšanie je lepšie alebo niečo také kreatívnejšie? No ja si myslím, že najlepšia je taká zlatá stredná cesta, hej? Že niektoré základné veci, ktoré sa musíte ako naučiť, alebo nejaké fakty, hej, alebo nejaké významy, tak to sa ináč nedá. Hej? Ale potom rozvíjať tú tému aj takýmto spôsobom, tak to sa dá. Hej? Takže ja by som to tak nejak spojila. Aj tá technika, aj tie nové veci, že si pozrieme niečo, ja neviem, nejaké ukážky filmov, treba na mojich predmetoch, alebo nejaký kvíz urobíme, alebo niečo nám vymyslí umelá inteligencia, nejaký testík a my si ho urobíme na hodine, ale že by sme úplne vynechali, viete, tie základné informácie a ten systém, lebo ja si myslím, a to vám aj na hodinách hovorím, že učenie nie je ťažké, keď poznám systém. A keď sa naučím ten systém, lenže ten systém si vyžaduje aj nejaké tie slova, ktoré si musím osvojiť a pochopiť tie slova. Keď to pochopím, budem vedieť, tak už viem aj pospájať ďalšie veci a ďalšie. Že to už tak ide reťazová taká reakcia. Ale viete, keď niečo stojí reťaze vynecháte, tak potom sa vám urobí z toho myšmaš. Taká polievočka. Tak. Takže zlatá stredná cesta, asi tak by som povedala. Zlatá stredná cesta. Jak vo všetkom. Áno, súhlasím. Tak, predstavte si, že by ste mohli na večeru pozvať 3 postavy z histórie alebo literatúry. Ktoré by to boli, alebo teda kto by to bol a o čom by ste sa rozprávali? No tak to je, Miška, ťažká otázka, lebo 3 postavy pozvať nejaké významné, keď už máme tých historických postav veľmi veľa a v rôznych oblastiach veda, história, literatúra, umenie, hudba a tak ďalej, tak je to veľmi náročné a možno keby som nejakú jednu postavu spomenula, ubližila by som tej druhej, lebo každá niečím prispela ľuďom a tejto spoločnosti. Tak ja by som asi tak povedala, že mňa všetky tie postavy fascinujú a fascinuje ma hlavne to, že títo ľudia vedeli veľa vecí obetovať, že možno neboli ani nejak materiálne na tom dobre, ale mali obrovský potenciál v sebe a také vzdelanie a tvorivosť a vedeli to vydať aj na úkor svojho možno aj osobného života. Čiže mňa každá tá historická postava, s ktorou sa stretávame, svojím spôsobom fascinuje. Tak ťažko mi je, aj keď možno čakáte, že poviem nejaké konkrétne meno, ale neviem vám povedať. Ja by som vám skôr povedala, že čo ma ktorá postava fascinovala nejakým svojim výrokom a ktorý výrok som si ja osvojila. Tak napríklad by som vám mohla povedať, a to budem parafrázovať, Gandhiho, ktorý hovoril o tom, že aké sú základné pravidlá správania. A tie základné podľa Gandhiho, parafrázujem, nepoviem presne, tie základné pravidlá správania sa podľa Gandhiho sú to, že si vzájomne máme pomáhať, že sa máme chápať, pretože všetko, čo sa okolo nás deje,
a všetky veci. Aj pravda ako taká je len útržkovitá. My poznáme tú pravdu len útržkovite a z rôznych uhlov pohľadu. Preto to vzájomné, viete, pochopenie a spolupráca je veľmi dôležitá. Tak aspoň toho Gandhiho. Určite krásne. Mali sme teraz takú filozofickejšiu a hlbokejšiu otázku, nad ktorou sa teda treba zamyslieť. Tak si dáme teraz bleskovú sadu otázok alebo slovných spojení, medzi ktorými si vyberiete. A prosím vás o čo najrýchlejšiu odpoveď, ktorá vám prvá napadne. Pravopis alebo literatúra? Pravopis je tiež veľmi dôležitý, bavili sme sa o tom gramatika, ale čo ja radšej učím, alebo čo by som preferovala? Čo vás prvé napadne? Tak literatúra. Dobre. Antika alebo stredovek? Antika. Káva alebo čaj? Aj káva, aj čaj. Kniha alebo film? Tak kniha. Samozrejme. Kniha. Tak a písomka alebo ústna odpoveď? Tak aj jedno je dôležité, aj druhé, veď my musíme aj písomne skúšať, aj ústne, tak to máme dané my učitelia, ale mám rada ústnu odpoveď. Dobre. Ďakujem teda za rýchle odpovede. Prešli sme vašimi začiatkami, riaditeľovaním aj súčasnosťou. To ma privádza k otázke, nad ktorou sa teda treba viac zamyslieť. Ak by ste dnes stáli znova na začiatku a mali ste si vybrať medzi učiteľstvom a akýmkoľvek iným povolaním na svete, vybrali by ste si rovnako? No, tak to je tiež dosť taká záľudná otázka. Ja som už aj niekoľkokrát aj zborom povedala, že už by som v tejto dobe asi neukončila nejakú školu, ktorá súvisí s našou prácou, čiže asi by to nebola pedagogika. Ale zase, keď som sa tak hĺbšie zamyslela a som si nejak povedala, že čo by ma v živote bavilo, alebo ktorým smerom. Asi by som nakoniec skončila predsa pri tom učiteľstve. Takže to, viete, to je také momentálne, že v súčasnosti poviem nie, lebo toho je veľa a tie nároky, ktoré sú na nás. Ale zase je to veľmi pekná práca, sme medzi mladými ľuďmi a nasávame od vás tú energiu. Takže toto mňa ako veľmi, veľmi baví a mám rada byť medzi mladými ľuďmi. Tak asi by som sa možno rozhodla nakoniec, že ostanem pri tej práci. Všetky cesty nevedú do Ríma, ale vedú do školy. Možno tak. Navždy v škole od narodenia až. No. Tak. Opäť sa dostaneme k 17-ročnej Vierke. Ak sa pozriete ešte ďalej do minulosti, čo by ste dnes, teraz ako tu sedíte, odkázali svojmu 17-ročnému ja? No. Tak to je. Čo by som svojmu 17-ročnému ja, no tak čo si to porobila? Tak ako asi to všetko, tak ako tá moja životná cesta išla, asi to tak malo byť. Asi by som, určite, že som urobila aj mnoho chýb a niektoré veci by som chcela napraviť, ale si myslím, že všetci robíme aj nejaké chyby v živote. Asi by som sa ich nevyhla, keby neboli také, možno by boli nejaké iné, ale dalo by sa povedať, že v podstate som so svojím životom bola aj s tým, ako sa mi vyvíjal, spokojná. Asi by som si odkázala, no čo už, tak toto vyšlo, tak toto je. Tak, to na úplný záver. Čo by ste odkázali žiakom alebo všetkým posluchačom, ktorí vás práve sledujú? Čo by som odkázala našim žiakom? Tak ako nebudem vám, milí žiaci, odkazovať, aby ste sa učili a vzdelávali, lebo toho máte dosť, to pospomíname na všetkých hodinách. Ale možno by som vám odkázala to, aby ste sa snažili robiť veci aj také, ktoré sú nepohodlné, aby ste sa snažili robiť aj veci, ktoré sú nepohodlné. Ako sa hovorí, išli niekedy aj s kožou na trh, pretože taká pohodlná, bezproblémová cesta, tá väčšinou nevedie nikam. A ak môžem, možno ani nie nejaký odkaz, ale také skôr prianie pre všetkých našich študentov, že prajem vám, aby ste boli šťastní ľudia. A
A teraz mi, Miška, môžete položiť asi otázku, že čo to je šťastie, lebo šťastie si bežne prajeme, tak, alebo čo je to šťastie. Takže to vysvetlím, to šťastie asi v tom zmysle, ako to vnímam ja, že byť šťastný človek nestráca čas tým, že ubližuje iným. Ubližovať iným, robiť zlo je vecou nešťastných, frustrovaných, priemerných a závislivých ľudí. Takže prajem vám, milí žiaci, aby ste boli šťastní. Pani Rosinková, čas neuveriteľne letí a veľmi dobre sa nám tu spolu sedí. V mene celého týmu a hlavne našich poslucháčov vám chceme nesmierne poďakovať za vašu dnešnú účasť. A taktiež inšpiratívny rozhovor. Veríme, že sa všetci dozvedeli niečo nové, či už my, posluchači, alebo dokonca aj vy sama. Milí posluchači, ďakujeme za vašu pozornosť a tešíme sa na vás pri ďalšej epizóde podcastu Moise Talks. Dovidenia! Dovidenia. Ďakujem aj ja.